Čo? Našli si chlpača? Ale preč sme našli, celý deň sme sa trmácali hore dolu, ale ten prekletý čokel akoby sa prepadol niekde pod zem. Ale určite niekde obšťastňuje nejakú fénu. A už mám toho dosť. Nech si ho Julo hľada sám. Presne. Tak si dajte aspoň kávu. Vyčistila som automat. Čože? No ukáž. My máme dobrú kávu! To sa ti ako podarilo? Tak to nie je taká veľká veda. Nie, stačí vedieť vyčistiť správnu časť toho automatu od plesní. A, no tak ja si ešte dám, pozývam. No. Puchár, nemáš nejaké drobné? Duše! Julo, dáš si kávu, pozývam. Predstav si, že Vicky znovu zrodila náš automat. Nechcem kávu, chcem svojho Hauka. Kde je? Našli ste ho? Julo, počuj, budeš sa musieť zmeriť s tým, že ten pes zmizol. Je fuč. Hotovo. Vymaľované. Aké fuč? Aké hotovo? Aké vymaľované? Ste normálni? To je váš kolega. Tak ho choďte hľadať. Čo tu kavičkuješ? Julo, nebudeme ho hľadať. Áno, všetci predsa dobre vieme, že to vôbec nie je policajný pes. Dobre, oficiálne to nie je... Spamätaj sa. Áno, zmier sa s tým, že Hauko je v tom lepšom prípade niekde na Ukrajine a v tom horšom... Čo? Čo si chcel povedať? V tom horšom čo? No, v tom horšom skončil niekde v klobáskach. Ježiš Kriste, to čo si povedal? To čo si povedal? Keby o tvojom kamarátovi niekto povedal, že skončil v klobáskach... Dobre, Julo, veď... Prepáč, veď tak som to nemyslel, ale... Julo, ale tak, Julo, tak budeš sa musieť naučiť žiť bez Hauka. Julo! Ako si mu mohol povedať takúto hnusnú vec? Ale no, tak zase až tak hnusné to nebolo. Čo, veď my tu bežne takto s Julom srandujeme, nie? No, však že presne. To? Kto mal vedieť, že je precitlivý ako žena v menopauze? Ani ku mne sa nesprávate pekne, takže mali by ste sa nad sebou zamyslieť, dobre? Ty plačeš? Ale nie! Čo by som plakal ja? Ja mám len alergiu na prach. Z tých dvoch si nič nerob. Nevedia sa správať. To máš absolútnu pravdu. Ešte ani nedali tomu Haukovi šancu, aby sa s ním spriatelili, skamarátili a... A teraz čo myslíš? Jasné, že sa niekde zašívali, aby ho nemuseli hľadať. A chceš, ja ti pomôžem ho nájsť. Ja som vždy chcela mať psíka, len... Ocko mi to nikdy nedovolil. Počkaj, to by si pre mňa urobila? No. Len vieš čo, asi by sme potrebovali nejaké fotky.